meč. Nosím pravdu. Vojny sa už nebojujú v poli, ale v hlave. A každý deň, keď vstaneš, je to boj o to, aby si nezabudol, kto si. Česť. Smiali by sa mi, že je to staromódne. Ale ja ti poviem, bez nej si len mäso s profilom na Instagrame. Kedysi sme padali pre Spartu. Dnes ľudia padajú pre like. A keď zomrie kamarát, dajú mu srdce do storíčka. Nie ruku, keď ju najviac potrebuje. My sme mali štíty, vy máte výhovorky. My sme stali chrbtom k sebe, vy sa fotíte chrbtom k svetu. Ale vieš čo? Krv je stále rovnaká. Bolesť palí rovnako, ale ten, kto ju príjme, môže hovoriť o sile. Nauč sa mlčať, keď ťa svet provokuje. Nauč sa stáť, keď všetci padajú. A keď sa bojíš, choď, pretože strach je len tieň. A Spartan nikdy neutekal pred tieňom. Česť, lojalita, bratstvo. To nie sú slová, to sú jazvy. A ak ich nemáš, tak si nikdy nebojoval. Len si prežil. Buď ako Spartan! Neži preto, aby si bol videný. Ži preto, aby si sa nemusel hanbiť, keď ťa už nikto neuvidí.